toto za debilka? Can you guys get off Twitter at the start of the Už round, hej, please? máme, už hej, ďakujem za ďalší, bro. What? You guys roll 5v3. One one upstairs. in mid. One upstairs. Myslíš, že je tu za tým? I think it's boiler now. Care boiler. We leave you alone. I can bait for you, bro. Tam na mrdany, ale umím Čo vyšší short, no? Ty si, Aha. ty si šéfko, bratu. Play flash. Ty si šéfiz, jak... I got one more flash. Do you have a flash again? Smoke B. One top mid. Mid people, I think. Not sure. Haven't committed yet. Yeah, mid. Dead. Just hide, just hide. He didn't see me, I spammed through his Tell me when to flash. Oh, okay. I heard footstep top mid. Yo, I flash mid. You can peek B magic after, okay? Yeah, yeah. I see nothing. I think they reloaded at top mid. Maybe saving, I don't know. So Two guys. Malone, čo ti mám na to povedať? Čo ti mám na toto povedať? Ďakujem ti za ďalšiu 10 eurovku od teba dneska, fakt dneska ako top D. Dneska ako top D úplne po piči. Ďakujem ti za spestrenie. Almost 2 HP. Ďakujem ti za spestrenie a ešte aj podporu dokonca. Takže nielen spestrenie, ale aj podporu. Idem bečko, teraz to vyrašujú jak páni. Teraz to vyrašujú jak páni, Deďo. Idem si dať, tento S bude pre teba, hej? Čo na to máme? for a second. Boiler. Went back. Pomôž mi. Okay, short. Dead. More short, I believe. Mid one. Teraz neviem, či je naľavo alebo napravo. Hello. Nice. Planting on A. Two on site at least. Som to tak vedel, že on mi tam pôjde, že som sa tam otáčal už. Adam, drop me up. Adam. Where are you? Wow, pokčem. On mi dropol výpko. On mi kurva dropol výpko. I should tell you fuck off, but I want to win the game. Tell him anyway. Mluv 30 minut jen v češtině. Kör, vill du hålla din... Flash. Side. Vad sa du? Vill du hålla din position? Can you re-smoke mid after that clears? I'm out, sorry. Oh yeah, that's okay. Malone, ty si tu musíš byť najebaný strašne. D sure, you Strašne can't smoke najebaný. mid. I can smoke mid. Oh okay. Piče. To je to najhorší pocit, že potom nevieš čo, vieš. Taký streamer nevie čo potom. Nevie. Lebo prehnane ďakovať, to je proste odpudzujúce. To sa mi nikdy nepáčilo, keď som niekomu poslal 2 Ečka alebo nejak tak a proste polku streamu vyďakoval. To je strašne prehnané, ale ver tomu, že by som to najradšej robil. Lenže to robiť nebudem. Try hard. Pozri, jak tu čaká typek. Aj. Chat jste docela fajn white o tom, skrův v botech 5000, co dlužím, D mám v pici už 10 D. Great. No, Mahone, ja som Keď stále tak, hovoril, že keď mám save pohode medal. chat, a hlavne keď je veľa hodín. Vtedy mám najlepší chat na svete. Lebo vtedy sa dá aj pokecať, vtedy sa dá Yeah, niečo I've got povedať a no to podobne. save. I might just save 12-11, my to after. ideme On prehráme, you. ja to cítim, že to prehráme. Minulé kolo jeden frag na Ačku, potom už ani jeden. Neviem čo mám ísť, kedy mám ísť na Bčko, mám ísť na Ačko, Bčko nechodia, idem Ačko ďalšie kolo. No ja pôjdem Ačko. Skúsim si kúpiť výpov, koľko mám, 3000, kúpim si jedno výpka a pôjdem skúsiť Ačko. Ja toto chcem vyhrať, oni vôbec nie sú dobrí proste hráči, ani proste čo sa týka aimu, ani čo sa týka skill, takové Mega celkového. city. Len využívajú to, že my sa pohybujeme ako idioti. Toto využívajú.
Rush B suka. Mahone vrezla, lebo ťa zbijem normálne, prestaň už. Už stačí. Like what the fuck? Stačí ten night. Tea house. Stačí, dneska si mu už dal po kokot peňazí. Dneska si mu už dal po kokot We didn't peňazí, have Mahone. much money. Maybe we should just. Holding long or something? Yeah, I'm holding on. Hej, prej mám dat 50 eček, D51 rebel ball. Nice shot at him. One more behind him. Watch out for the flash. Pit. Pit probably. He's bit. Don't peek him. We kill him after time, guys. Kill him after time. Normálne, jebne. Guess he muted me or just retarded. Audio, can I have a drop, please? Oh, thanks. I can drop. That's right, I got it now. Sa mi len hlava zatočila momentálne, Mahone. Well, they have no money. Budem. Okay, guys, a reminder is when they have eco, you should always go 3B. Fuck, I forgot to say it this time. On the drop. I can drop. Nečakal som, Mahone, že v takúto hodinu proste prídeš a zajebeš mi proste 120 eur, či koľko si mi momentálne poslal dneska. Fakt som to ako absolútne nečakal, niečo takéto. To je jak keby, ja neviem, jak keby proste podáš len tak športku a len tak uhádneš 4 čísla, vieš. A nechcel si to pritom ani robiť. Teraz. To nebol veľmi rýchly reflex toto. Toto nebolo veľmi dobré. Ale choď mi do... Ale nie, už toto je, toto už je vážne. Toto je už vážne. 69 Short on side. Toto je už vážne. Už si myslím, že ma aj jebne. Osobne si už myslím, že môj život sa zmenil. Go safe. Save it. Ako? Is that overtime in this? Heard him. We're gonna play for the Osobne si tie už or... myslím, že som Geisenov, že som normálne syn Geisenovcov, kurva. Don't care anymore that we lost this match on the eco. Yeah, it's nothing to do with you being Ah, AFK kurwa. 50% of the rounds. Ach kurva, čo teraz? Čo mám robiť? Vyzliekať sa pre tebou nebudem, Braško. Two maybe. Chytuje borec. One tag daps. On teraz, čo sa týka tohto playu. Takže potrebujeme ešte teraz 3 po Tak sebe. nepozilejte mi vase do night linky nebo vase paypal, už mi líbí číslo asi 20, D. Čo To robí? je borec D. I'm not swinging boiler, they could come out there. One more. Nice. Nice. Stick around, go play. To bolo kokotina, ja som nevidel tam ani jednou skoro. Daj mi aspoň Asimovku. Čo si to napísal? Kto to napísal? Kto sa opovážili posle? Reddit TV, You have a povedz. soft back t-shirt? Tam to platí, že jebo. No. Pri Fifovi to neplatí, že jebo, ale pri Redditu to platí. Nice, dobrá. Nice. Dobrá, 2 bodíky. Či 2 bodíky teda. 2. Už donetol viac, no presne tak ľudia, nemusíte hypovať. Treba vedieť, kedy stačí. Donetol také peňažky, že ľudia, to je... Bor i Stockholm eller? Neskusam neboj. Ty si... Okay, guys, every round is important. What do you wanna do?
Fucking JKK Let's are playing North on They will B. push ups. They will push ups for sure. Dobre, no tak dneska ako Partyman Mahone, to ma pojem normálne. Partyman Mahon. Nice. Told you. One more is gonna push here. One more push. He's low. He's falling back. We should go towards A, guys. Ľudia, dajte mu tam nejaký hype do toho chatu, nejaké radu outside mám. black room. Or dark. Flash? Like halls or something. Aj kurva. Where? Nice trade. Do you want me to Molotov the cubby? Guys, I'm down pit, I'm down pit. Alright, we're wrapping. Have you cleared site? No? Molotoving library? Hiding corner side, left corner side, the bomb's there as well. Right where you're scoping, Adam. Sopa krdo. Guys, guys, please. Yeah, you screwed that up a little bit, never mind. Don't worry about it, man, don't let it get to you. Ja už som ticho, ja už nebudem ani rozprávať, nikdy už nič nepoviem. Nikdy už nič nepoviem. We're gonna push ups again. Ja ma, to aj i... Okej, dneska nezaspím, díky Mahone, díky. Chcel som si dneska podriemať aspoň, dám slova, ale nedá sa nájsť. Kill him, Nedá sa nájsť nejaké, nedajú sa nájsť nejaké také vhodné slova proste, alebo nejaké slova vôbec na to, čo tu teraz momentálne predvádzaš. Yes, Vôbec neviem, nice. vôbec, sorač. I'll drop you out Si ma here. úplne vypol, What do čo you sa want, týka. joint AWP or AK? Yeah, I want to if you can. Guys, just hold now, they have low money. Thank you. Jak ja stále hovorím, proste vyzerá to tak, že absolútne nič neprežívam, necítim a Watch out for podobne. pushes in the beginning. Care ups Ale keď push. sa niečo takéto podobné stane na streame, to je neopísateľný pocit proste. A nie, že neopísateľný pocit, ale vôbec nekomentovateľný pocit. Neokomentovateľný pocit. Takže tak. So he has A mne je o to viac smutné, že tým, že sa neviem vyjadriť, tým, že neviem proste povedať, že čo si o tom celom myslel, lebo to sa ani nedá povedať, tak toto ma mrzí, že proste, že ti nemôžem dať to, čo by si za toto celé zaslúžil. nice. Nice. Takže som ti strašne vďačný. No tak to, na čo si urobil? Na čo takéto pocenie? Krásne, bežte. Nice. 3 versus 1. Po piči, chlapci. A ešte to aj vyhráme normálne dneska najlepší deň na svete. Flame tank. Oh, okay. Thanks for the game, boys. Good game. Všichni mi pizou etie podepisu v donajtu, tímto donajtem podepisuju všechny, co to chtěli Redditovi at. Všechny, kto to chcel, to je tak ťažké niečo takéto povedať. To je také niečo ťažké niečo takéto povedať vôbec. To je... Neviem, teraz sa tu ľudia stalo niečo, čo... Jak to mám povedať? Čo tu už dlho nebolo, ja to idem napísať ľudia, budem si to zistiť, že ako to je. Sekundu vydržte. Tento blázonko meno Mahone. A ja som dneska taký úplne nejaký prispatý, alebo nejak tak podobne, proste neviem, čo mi to jebe na hlavu. Tak prosím pekne, ok, ideme počítať. Ideme počítať Mahona. Ideme dneska počítať, čo to akože Mahone sa one. 160 ľudia. 200... Počkaj. To musím takto. Ja si to všetko dám do kalkulačky. Ok, vy to neuvidíte teraz, lebo vy mi vidíte takto. Takže ideme, hej. 10 plus 50, to je úplne ľahké, pretože to takto počítam. 111 plus
69 plus 51 plus raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže plus 20 plus 55 6, 7, 8, 9, 10 plus 10. To je prosím vás pekne 376 eur, čo som tu teraz napočítal z môjho logu. Nie, 20, ešte predtým tu bolo. A to je dneska, to je za dnešok. Takže 376 eur, prosím vás pekne, tento blázon dneska mi poslal Mahone. Ďakujem ešte raz krásne. Ďakujem je to nekomentovateľné a neviem ti ani, čo ti na to mám povedať. A je to neskutočná podpora pre mňa. Takže ľudkovia, poprosím posledný krát pre Mahoneho nejaké tie radolau do chatu ako poďakovanie, aj čo sa týka chatu, aj čo sa týka mňa, že tento stream si urobil o niečo zaujímavejší. Nie, že o niečo, o strašne veľkú časť zaujímavý a že si mi, že si ma takto, to je, že si ma takto po Vianociach potešil. Takže, počkaj, som nechcel otočiť. Mahone 376 eur. Tučné. OK. Takže takto tu bude svietiť, čum na to. Čum na to, jak to tam... Ja sa rovno na to pozerám, to je to najviac... Čum, jak na to čumím, a ja fakt na to čumím teraz. Ole, popičovka, no. Takže Mahone, tu budeš hore svietiť a mám ťa rád, bratku, a ďakujem ti krásne. A ďakujem aj poslednému donatorovi, čo mi dal momentálne nejaké ečko a poslal, že nech sa ľúbi. RDO 1337, prosím, řekni nahlas. Všichni, co ty zlou Mahoní blogy odlamají pro mě, nedávám ho. Všichni, co ty zlou, že jsem nekomu vzal kreditku, tak to tak není. A pocitej, to, co jsi spocitl plus 10 eur. Čo si napísal, že je do donetu, lebo ja som sa zapozeral do videa priebaného, proste úplne. Napísal si, že Rado, řekni prosím nahlas, všichni, co píšou Mahonidlovi o donate pro ně, nedám vám ho. Všichni, co píšou, že jsem někomu vzal kreditku, tak to tak není, ale počítej to, co si spočítal plus 10. Takže 386, OK? Takže 386. 386. Kurva, že 386, OK. Čo som kokot, sorry. Pardon, 387, co hráč.